ľudia, vítam vás z nového videa. Sme tu na druhý deň, už tretí. Sme tu tretí deň. Oteplilo sa nám vonke, je tu slnko viac trošku, hej. Je tu slnko. Začali sme trošku spevňovať ešte bunker. Máme ho dospevnený, ale ešte viac. Vidieť, že tam sa to spevňuje, pardon. Sa to spevňuje tam. Hej, bunker. Tu nám to ešte viac zasiaklo. Sme to začali už aj viazať, aby to lepšie bolo. Vidíš, tam mám toto. Hej, až tu. Teraz trošku oddialím. No, tam zamrzlo. Hej, tak. Tu máme... Začali sme robiť tam tú desku, aby sme potom mohli urobiť stenu lepšiu. Budú dvere, jak to vidíte. Tak, to budú dvere, za mnou to takto vyzerá. No, čo? Tu máme, sme si urobili včera. Vidíte? Tu je krásne. Aj vonka, všetko. Krásne je vonka. Tak ľudia, som tu zás. Hej, dali sme tu toto drevo. Sme dali šňurku. Pekne. Tak. Tu máme toto. Tu ideme dávať šňurky. Hej. Tu sme už dali. Tam tiež máme. Tu musíme dať šňurku. A tu. Takže ľudia, pokračujeme v práci. Hej. Čujeme v práci. Tuto. Čujeme v práci. Robíme. Tu sa reže. 106, viete? Reže sa tu o 106. Popratali sme si, hej. To tam si nevšímajte. To tam musí byť. To musí byť. A tak. Takže máme tu, takže sme to zase začali. Nie, že začali, ale dorobili. Ideme to doviazať. Hej, doviažeme to. Dali sme tam desky. Zamrzí nám od toho ruky. Palce hlavne. Tak. Ideme to. A uvidíme čo potom. No takže čaute ľudia, vidíme sa od ďalšieho videa. Dajte tu like, zvonček a odber.